Takže čaute, no teda, po druhýkrát, studio is on! Takže čaute ľudia, vítam vás do tohto videa. A v tomto videu, zase so Samom, s Kevinom, budeme zase hodnotiť jedlá, takže sa strašne tešíme. Toto je druhá časť, máme tu troška menej tých jedál, ale lepšie. Ale dúfajme, že sú lepšie. Takže tak, určite nezrejme toto video, ale chcem ešte povedať, že ste dali odber a like na toto video a napísali nejaký dobrý koment. Takže tak, poďme na to. Takže začíname veľmi populárnou čokoládou. A to je Mr. Beast čokoláda. Mr. Beast, takže tu máme edit. Dobre, takže poďme na to otvoriť veľmi opatrne, ja si to dám do zberateľského kúsku. Tak. Ešte tu je napísané Mr. Beast. Mr. Beast. Ja si zoberiem Mr. Beasta. A za 3, 2, ochutnáme. Mega chrumková. Ale chutí ako mliečná čokoláda. Ale za mňa lepšia. Je to aj... Ja som mala tú arašidovú, ale tam mi tiež chutila úplne inak arašidová čokoláda. Mr. Beast, you have a good chocolate, very good chocolate. 10 out of 10. Koľko dávaš? 9 of 10. OK. Za táto čokoládu si musíme troška zapiť. Takže dáme Miller Milk jahodový. Mal si niekedy? Ani žiadny mal Miller Milk. On nemal žiadny Miller Milk, ja som mal tento jahodový pred tak 5 rokmi, takže možno. Takže jahodový Miller Milk. Ovoňaj. Uvidíme, tam bola. Delicious. Dobre. Ešte keď to máte v chladičke, mega banger. 8. Ja tam mám 7, lebo ja si myslím, že banánový je lepší, ten si dávam dosť často. Čokoládový je najlepší, banánový je tiež mega dobrý. A ja si dám ešte. Dobre, ideme na ďalšiu vec a tu budeme uchutnávať do toho. A to je, teraz v Lidli to majú takisto ako Feastables a Dubaj čokoládu a Monstera. Neviem čo iné americké, také tam aj Pringlesky. A Pringlesky nepadne zobrať. Pringlesky! Ale tu. Bol som konečný, že preto takto nevyšlo video, ale teraz, tento týždeň, plánujem ešte vydať sám. Guys, neviem, či vidia, ale ak nie, tak nie. Dobre. Toto sú Pringlesky s príchuťou tých krydelok. Krydelok. Kuracích krydelok. No a sú troška štiplavé, takže pomeň testovať sa mu vydám takúto klopku. A ja si vyberiem takúto klopku. Už tam cítim to chili. Hej, to je tam dosť cítiť. Ja tu zomrem z toho. Ale nie sú už podľa mňa až také štiplavé.
dúfam, že aspoň dobre bude chutiť. Dobre, poďme na to. 3, 2, 1. Ja som skoro prihodol polovicu toho čipsa. Preko. A už akože to dobre. Tie minulé boli lepšie. Však to je jasné, že to boli cibulové, teda, alebo smotanové, ale tak akože... Cibulo smotanové. Fakt to dobre. Jaké by ste jedli meso? Také s paprikou. Čili. Ja zapijem. Ešte to zajem. Toto čokoládou. Mimochodom táto čokoláda normálne stojí 4 €, ale stála máš o 2 €, takže pohodička. No však. Úplný banger. No. Ako sme predtým zapíjali, tak zapijeme aj teraz a teraz ideme na Monster gužový. Takže toto je príchuť Ultra Strawberry Dreams, takže budeme snívať o ultra jablkách. Dúfam, že to je dobré. Ja som ho ešte nemal. Ako zberateľ tohto, tak som to ešte nemal. No a moc sa mi do toho nechcel byť rúžový. Máš rád rúžovú? Rúžovú nenávidím, takže ak budeš dobrý, tak si dám do zbierky, ak nebudeš dobrý, tak si dám do zbierky, ale nebudem ťa nadávať. Takže poďme na to, dúfame, že toto bude taká bomba ako minulé u Tiger, takže zaspaj si uši. To som až počul. No dobre vonia, to už cítim teraz. Ty kokos. Tak pekne ako... Niečo som už také niečo cítil, ale neviem k čomu to mám prirovnať, ale určite niečo. Kráče vôbec. Také. Niečo nebolo Red Bull, alebo niečo také, ale akože fakt niečo mi to pripomína. Poďme na to! Akože dobrý je. Dosť dobrý. Ale kupovať si ho nebudem. Lebo radšej nič v tejto dobe. Ale kupovať si ho určite nebudem, lebo nie. Bielý lepší. Ale akože dobrý je. Je dosť dobrý. 8 z 10. Ja mu tiež dám 8 z 10. 8,1 z 10. A ako finále pre toto video dáme samozrejme najpopulárnejšiu čokoládu na svete asi, čo má už milióny recenzií a je to Dubaj čokoláte. Dubaj chocoláte. Je to tá Lidlovka, ktorá má stala 4 € v zlave. Takže aj iba 100 gramová. Ešte to k tomu je fejková. Dubaj čokoláte. Otvárame. To bude moment, ktorý bude navždy na YouTube. Že som mal dubajskú čokoládu. Úplne. Ja to sa stále to otvára. Zlatý obal. Oh my god, that's hrubá je náhodou. Pozri, aká je hrubá. Hrubá. Že snad bude aj dobrá. No dúfajme. Tak to je naozaj, musím to otvoriť môjím spôsobom. Nie, si beriem nožničky. Aby som nepoškodil obal, lebo akože to určite iba ten obal stál 4 € a ten pistácie vnútri.
tak tá vôňa tej čokolády. Ty kokos. Dúfajme, že nebudeme jak Matúša 30 brat, že povie najprv, že to bolo vynikajúce. A potom povie, že nekúpejte si to. A tak za tú cenu by som si to nekúpil, keby nejdeme mať iba penzín. A tak ten dizajn tej čokolády vyzerá úplne na prd, musím povedať. Čo je? Toto je na Dubaj. Minecraft kocka. Čo je akože toto? Tá Mix pre Beast, tá vyzerá oveľa lepšie. To čo je s tou čokoládou, prosím ťa? Ja vidím, že to zlomím úplne na poli. Dobre, rozpovedal som to dosť dobre. A to mi daj? Jaj. To si nechávam. No, späť. Kamo, strašne pistáci tu lietajú normálne. Bože môj. To čo som kúpil? No a vyzerá to vnútri inak takto, aj proste tam na pistácie nejaké, takže zelené. Takže zaujímavé, čo tam je. Ale akože tá vôňa, tak to je teda 10/10. Dobre, poďme na príste z tejto blbosti. Runkaj! Kámo, fakt je dobrá. Fakt je dobrá. Kámo, musí stať 4 €. Akože... Veľa čokolád stojí 4 €, ale takýto malý kúsok, škoda, no. No bez zájmu to však chutí tá veľká, tá originálna. Tá musí byť ty kokos strašne dobrá. Bohužiaľ to len v Dubaji nekúpiš. To ešte vlastne stojí nejak 300 €. Ale akože... Moja obľúbená čokoláda je štúderská. Ale toto iba si predbehlo. Ale tak... Určite sa neviem kúpať len tak, ale ako... No to schrúme. Poď. Tá chrumkavosť... No to není opísateľné. To je strašne dobré. Mňam. Akože za tú cenu... Keby je to väčší kúsok, tak sa to oplatí, to je jasné. Keby to je dvakrát veľké, ale... Akože ak to chcete vyskúšať, tak vyskúšajte, akože budete mať fakt, že na doživote asi nezabudnutelnú chuť výbornú. Fakt je skvelá. Ale ak to chcete kúpovať, že v kúse, tak som radšej doporučoval tú štúdersku, to je strašne dobrá. Ale toto je fakt akože skvelé. Už chápem, prečo tak bude to stále je na TikToku. Ja som to najprv videl ako trend a ja som mal na to strašne nervy, stále to mal po TikToku ako trend, že si to vyrábali aj doma. Ja to som nenávidel, ale potom som mu zariesila, že to je v Lidli. Ešte som troška chorý. Tak som si to musel kúpiť. Musel som odskúšať, aké je to hnusné, ale je to fakt dobré. Takže koľko z 10? 10. 11 z 10. Takže fakt asi najlepšia čokoláda, ktorú som kedy mal. Dobre, takže tak. Čo tam robá? Ty čo? No tak to nám dovidíme. Dobre, ideme sa opýtať Sanka, čo bolo najlepšie z tohto testu? Dubaj. A potom? Feastables. A Monster. A Monster. Mne to zase strašne chutilo. Teba asi nie, že? Akože 5,5 z 10. To fakt? Aha. To sme vlastne orientili? Nie. Tak koľko tomu dávaš? Ja 5,5. 5,5? Je tak málo, ne? Není to až tak pre mňa dobré. Ale musíme to všetko zjesť dneska. Až na tú Mr. Beast čokoládu tu ti odložím. Ale tomu to nechutí. Ale akože... Máša. Ja dopijem toto, samozrejme mi dopije toto. Mu to chutilo strašne. A je to
Začne sa to na G, ale neviem, čo sa to. Takže tak, ja teda hovorím, že toto je koniec videa. No a vidíme sa u nového videa, pravdepodobne zase taste test, aj prídu nejaké nové vecičky, aj keď to bude určite troška po nejakej dlhšej dobe, lebo teraz len tak nejaké trendy neprídu. Ale určite sa vidíme pri Stumbleguys videu, takže na to sa môžete tešiť. Dobre som to povedal. No. Ak ste nevideli minulú časť taste test, tak si musíte pozrieť akože, lebo... Banger. To bolo extrémne. Takže tak. No a... Takže Stumbleguys pravdepodobne. A ešte chcem natočiť nejaké video z Fortniteu. Alebo ešte Clickshow Cup, keď tak natočím. Takže tak. Takže budú banger videa. A nakoniec ešte zastrikám dezodorantom a bude koniec videa. Je prospojená sama. Ok, čaute ľudia. Vidíme sa v ďalšom videu. Vy dostanete späť. Haha. A vy dostávate ryb moja kamera.